Raz, dva, tri, štyri, garniža, pazucha, cvikla, ogrgeľ. Nech mocný lieho vás prevádza môj jazyk. Môžeme? Adam, čo si to spravil? Adam, čo si to spravil? Adam do piče. Ty, Adam, budeš v pote Ty, Adam... Lepšie. Tá prvá veta mi už ide však. Kde som? Vidím to dvojmo ešte trošičku. Ty, Adam, budeš v pote tváre zem obrábať a sám si do piče jebať cecky, kurva drát. Budeš musieť sám ovocie obrábať a do piče jebať, kurva. No, nejeduj sa. A tebe, žena, aj celému tvojmu potomstvu rozšírim do piče. Jebať cecky. Až potom. Dojdu mi na dávky takýmto spôsobom za chvíľku. Do liehovej pečene. Hej, ako... Do piče, jebať cecky. Ja som ináč slušný človek. Prestaň hučať do piče. Pačiaska. Dal by som si rezeň, až to bol. Prosím. Daj si. Co pán šúka? Poď. Zajebište. Kokos, ja prestávam vidieť. Prosím vás, ak sa vám podarí splniť si najväčší sen každého liehovistu. Artikuluj. Drahí moji liehovisti, vy, čo ste si ešte mozog úplne dočista neprechlastali, si určite pamätáte, že minulý týždeň sme si vraveli čo to o našej... Janči, o centimetr vyššie. Bež mi to. Vidno ti, fúza. Lebo to je také ňuňu. Niekde dole si to polož. Dám tie kokotiny do piče. No. Pozri, akú krásnu kytičku som ti urobil. A ty, žena, aj celé tvoje potomstvo... Dale. Čo to bude? Vodu poprosím. Čisto. Rúhačstvo. Keby som teraz zomrel, vôbec by mi to nevadilo. Ani to. Trochu alkoholické červené. Poriadne. Tak. Nech máš prekladať poriadne, lebo... Bolí ma život dneska. Majú bradu a popíjajú Mohamedovinu. Čo ide ďalej? I can feel my face when I'm with you. Ty? Nech vás odteraz až na večné veky trápia ranné suchoty, žalúdočné skrúcaniny a mocné duny hlavy. A oboch vyhnal z raja do piče. Gabík, koniec. Chápeš? Nekúpite sítko? Po piči sítko, 4,80, keď zavoláte hneď Horsfuchs, normálne originál dostanete k tomu toto sítko na konský kokot zadarmo.